tomto videu som zašiel do Trnavy na koncert rapera Šimiho a samozrejme som sa nezdržal otázok. A keďže je to koncert Šimiho, tak romantických. Kebyže je tu dnes večer tvoja životná láska, čo by si urobil okrem nej? Poďme si ale rozpovedať tento príbeh od začiatku. OK, čiže nachádzame sa v Trnave. Po asi 15 minútach maturovania som zistil, že mi nejde žiaden bus tam, kam idem. Keď som prišiel do klubu, vyzeralo to tam nejako takto. A ja som vedel, že noc v Trnave môže začať. Takže na úvod by ma zaujímalo, čo je to láska? Láska má strašne veľa foriem, ale láska je najvyššia emócia, ako človek môže cítiť v pozitívnom slova zmysle. Láska je nevyspytateľná, zalúbená a zároveň nádherná. Láska je to, keď niekomu nevadí to, že keď sa holíš a je to v tom umývadle, alebo že vynášaš smeti na balkón, tak to je láska, keď je to nevadí. Láska je podľa mňa, že niekomu by si dal všetko. Úprimne niekoho podľa mňa, že by si za ňoho vedel položiť aj, no neviem či život, ale ruku do ohňa by si za ňoho vedel dať. Každý to vníma inak. Čo je to láska? Ilúzia. Nuda, kokot, pičovina. Utrpenia. Pre mňa je ťažké sa zamilovať, pretože akože sklamal ma jeden chlapec a odtedy sa neviem zamilovať. Mimochodom, na otázku, čo je to láska, môžeš odpovedať aj ty v komentároch. Tak už pri, že si ma nedokáže žiť. Pomôž mi, druhé sa nechcem utopiť. Chcem niečo extra, jak ty. Budem veľa. Prisahate na tú kurvu som vzal, nemyslím jedna fakulty strel. Kúpil som elbom, urvedám elbom, zabijam vagínu, volajme vnúr. Láska očividne pre každého znamená niečo iné, ale asi sa všetci zhodneme, že je to nejaký cit. Ako ale tento cit vzniká? Dovolte mi spýtať sa, čo je ten pomyselný kľúč od srdca? Keď je gentleman, všímavý, pozorný a vášnivý. Musí mi dávať pozornosť a musí sa veľa zaujímať. Musí si ma nejakou charizmou ten chlap získať. Musí ukázať, že ma chce a že si ma zaslúži. Musí si získať moju dôveru. Nie slovami, ale činmi. Ja si myslím, že všetci klamú, akože. Čo je kľúč do tvojho srdca? Také asi neexistuje. OK. Nemáš srdce? Mám. A není k nemu kľúč? Samozrejme, že nie. Fúha, tak to je mocné, no. Priatelia, asi je vám jasné, že nie všetky odpovede boli takéto seriózne. Padli aj odpovede ako napríklad: Keď dobre fajčí Keď dojdeš domov z roboty, vypiješ sedmicu vodky, ženu a deti. Tieto odpovede a celé video si vieš pozrieť na Patreone. Odporúčam, prvý link v popise. Poďme sa pozrieť, čo sa deje v backstage. David, ako sa ti dnes večer páči, aké máš pocity? Dobre, som na triezvo. Na pičo mi došla pizza, štípe to ako kokot. Aké máš pocity z tohto večera zatiaľ? Nádherné, prenádherné. Sú to moji bratia, moji ľudia. Milujem to tu. A aký bol crowd v Trnave? Perfektný, jak vždy, pekné dievčatá a chlapci, ktorí sem chodia iba sa pozerať na tie dievčatá, ktorých ani nezajme moja hudba, ale akože každý tam niekedy bol. A čo hovoríš, aké sú tu dneska ženy? Ženy? Áno! Kým niekto už svoje srdce odovzdal, iní stále čakajú, kým nájdu toho alebo tú pravú. Nič menej, či už do súčasnosti alebo do budúcnosti, zaujímalo by ma, čo by svojej životnej láske chceli odkázať. Takže priatelia, čo by ste chceli odkázať svojej životnej láske? Si zamilovaná? Nie, sama do seba. Čo by si chcela odkázať svojej životnej láske, teda samej sebe? Ak toto budeš pozerať o pár rokov, tak dúfam, že sa ti všetko splnilo, o čom si snívala a na čom si tak tvrdo drela. A dúfam, že máš aj tú životnú lásku niekoho iného okrem seba. Si zamilovaný? Hej, do seba. Čo by si odkázal samému sebe teda? Že som ten najlepší človek na svete. Ďakujem. A ja? Ale sebe, ne jemu. Aby ma mal rád, takú aká som, aby som mňou trávil čas a aby mi neklamal, pretože pre mňa, proste keď mi človek praví pravdu, to je pre mňa to najhlavnejšie, proste vo vzťahu musíš byť úprimný. Aby bol pozorný, verný, aby ma ľúbil iba mňa a mal oči iba
iba pre mňa. Čakám na ňo, nájdeme sa v ten správny čas a keď ten správny čas príde, tak budem celá jeho. Keď ma získa, tak nech si ma drží a ja si budem držať jeho. Navždy. Dúfam, že budeme mať krásne deti a že budeme zdraví a bohatí. Kebyže je tu dnes večer tvoja životná láska, čo by si urobil, okrem nej? Je tu dnes večer, ale je medzi ľuďmi. OK. Čo by si urobil, keby je tu dnes večer tvoja láska? Asi toto. Inak dovolte mi ešte poďakovať sa klubu Úzy a Stredám v Trnave. To, čo robia a ako to robia, je fakt po piči. Viem, že sú ľudia, ktorí sú skeptickí voči tomu ísť do mesta v stredu, ale pozeraj sem, teraz ti to chalan vysvetlí. Prečo ísť v stredu večer do mesta? Kámo, prečo byť doma? Víkendy sú už otrepané, nudné a niekomu sa nechce čakať len týždeň na ďalšiu zábavu. Preto, lebo je to, že stred týždňa a podľa mňa ľudia by sa mali že odreagovať. V stredu sa najebať, je po piči. Chodíš pravidelne na stredy v Trnave? Milujem stredy v Trnave a milujem ženy a alkohol. Tento klub zbožňuje suverene number one akože v Trnave a by som povedal, že by to konkurovalo aj klubom z Bratislavy, takže nepochybujem o tom, že za to každý, kto tu je, má výborne a bude mať výborne. Prvýkrát som tu, ale musím uznať, že na stredy v Bratislave to absolútne nemá, že toto je iná laťka, že určite dojdete. Stredy v Trnave, on top, klub Úzy, on top, najlepšie. Povedzme, že si každý nájde tú svoju vysnívanú polovičku. Mňa by ale zaujímalo, čo by spravili, keby táto ich polovička, matka ich 8 detí po 20 rokoch vzťahu, príde za nimi, že by chcela pocúcať palce. Pretože čo je väčší couple goal ako pocúcať palce? Akože na nohách? Let's do it! Na nohe? Akože ja jej. Urobil by som to. Aha. Palce, mňam. Tak akože ja rada masírujem nohy, takže by to myslím, že nebol problém. Čo by si urobil, keby za teba príde tvoja životná láska, matka 4 detí tvojich? By som vyjebal do rici. A príde, že chcela by pocúcať palce. No, asi by som vyjebal do rici. Kebyže, je pekná, tak akože môže asi, no. Ale aj ja mám rád prsty na dievčatách. Musia byť čisté, upravené. Asi by som ho vysmiela, strašne by som ho vysmiela. Rozchod. Nie, ja viem, že by som to spravil. Som sa jej najskôr spýtal asi, že či jej nejebe, ale potom však nech si robí, čo chce. Fakt neviem, musí vysvetliť prečo. No. Tak asi by som sa tomu nebránil, že keď ju ľúbim, tak prečo nie? Z party sa stalo labyrint horenisko. Vyzerá to tak, že party sa končí. A spolu s touto party končí aj toto video. Ak by si chcel vidieť, čo sa dialo na benzínke cestou na afterku Splash Boys, tak určite zbehni na môj Patreon. Je to prvý link v popise. Kamaráti, týmto by som chcel ukončiť toto video. Ak sa vám páčilo, určite zanechajte like, prihláste sa na odber a vidíme sa zase o týždeň. Zatiaľ sa majte a čaute. Vaša.